Mám plné zuby toho mestského života a zhonu. Chce to dobrú chatu. Uprostred prírody, Helianský gejzír, opálové bane a táto komfortná chata. Parcela má rozlohu 450 m2 a užitková plocha chaty je 84 m2. Disponuje s 2 nadzemnými podlažiami. 3 samostatné izby plus obytné podkrovie, kuchyňa, kúpeľňa z WC. Elektrika, voda, plynová bomba. Chata disponuje klimatizáciou a vlastným murovaným krbom. Nájdete tu božský kľud, relax, ideálne na rodinné oslavy alebo kamarátske párty. Príďte, rád vám ukážem chatu.